Ak máte radi hudbu, určite neprepínajte. V týchto chvíľach budeme hovoriť s Adamom Hrušovským, ktorý bol DJom, ale momentálne je hudobným producentom a hrá na tomto zariadení, ktoré sa volá MPC. Vitaj, Adam. Ahoj. Ja by som chcela upozorniť na tvoje umelecké meno, ktoré vidíme tu vzadu na obrazovke, alebo ak chcete, je aj tu zobrazené. B.I. Ako sa tam vošlo to Adam Hrušovský do tohto? Tak, B.I. a Adam Hrušovský, to sú dve rôzne osoby, no, dá sa povedať. Som taký schizofrénik. Jeden robí hudbu a druhý robí umenie. Študujem umenie a sa snažím robiť také umelecké veci, no. A B.I. robí hudbu. Umenie pomáha celkovo, my sme to aj rozoberali pred malou chvíľkou, že je to dobrá psychohygiena, takéto nejaké zariadenie. Ja som ale chodila cvičiť, alebo väčšinou teda sa odreagovávam básničkami. Mm-hmm. Ty to robíš takýmto spôsobom. Skúsme si ale trošku priblížiť, čo to MPC je a prečo si hudobný producent a nie hudobník? No, hudobný producent a nie hudobník preto, lebo neviem, nepoznám napríklad noty. Uh-huh. Napríklad keby si mi dala gitaru, by som ti nezahral, ale keby si mi dala nejaké zvuky gitary, tu by som si ich naloadoval, aby som ti zahral už potom. Uh-huh. Tak skúsme to tak zhruba predviesť, že ako to viac menej funguje, o čo jednoducho ide. Teraz ti mám poskladať niečo? No, aby sme si to vedeli predstaviť, lebo ja si viem predstaviť toho, kto sedí doma a pozerá na tento prístroj, tak nevie, či to rengenuje, alebo čo to viac menej robí. Dobre, tak počkaj, nie to bude sekunda, hej? Nahodíme pesničku. Uh-huh. Nahodí sa pesnička nejaká? Nejaká pesnička, no. Dáme tomu, že som si nahodil Sabovu Ako tichý dáš, tak no, sa to volá. Napríklad. Počkaj, sa to ešte nahazuje. No tak medzi tými napríklad môžeš povedať, aký je to ten rozdiel teda medzi tým producentom. Producent vlastne... a DJ? Uh-huh. Ja osobne nenávidím slovo DJ, keď mi niekto povie. A pritom si robil DJ? No ja viem, ale to som robil preto, lebo nemal kto robiť DJ, dá sa povedať. Prečo to nechce nahodiť, nevieš? No, nerozumiem. Ale môžu to byť aj tie zvuky, ktoré sme mali pustené predtým, ono to bolo veľmi zaujímavé, myslím, že to bude úplne stačiť. Hej, dobre, OK, počkaj, tak ti to ukážem na tom. Nehrá mi? Moment. Má to 4x4... Áno, pády. Kombíkov, to je, myslím, to sú dokopy pády. 16. Tak. A nevadí, že ty máš len 10 prstov? Nie, v pohode, stíham to. Ja sa ešte len učím, takže ešte takéto je, vieš, také. Tak skús medzi tým povedať, ako dlho sa tomu venuješ, takémuto zariadeniu? 86 dní. Pred 86 dňami som si za to asi prvýkrát sadol a som vydal prvý tón a teraz už proste 86 dní som sa od toho neotrhol a vydávam tóny každý deň. Je pekné, že si našiel čas prísť sem v tom prípade. No. Ale aj tak si prišiel s tým, takže... Bol som dneska hrať v Parazol galerii, tam chodím hrať každý piatok. To je nahlavné. Už to ide. Už to ide. No tak skúsim to takto vysvetliť. Tu si otvorím tú pesničku, hej, uh-huh. Vidno? Pesečko zajde. Slabo, ale áno. No tu mám tú pesničku Sabovu Ako tichý dáš. Tu som si vystrihol nejaké segmenty z pesničky. Hej, a tie som si potom dal do pádov jednotlivo, pridal som toto si tam bas. Toto sú pády, hej? Hej, toto je pád. Prvý pád, druhý pád, tretí pád, okej. No a tu som si rozdelil ten sample, tú pesničku, aha, do pádov. Tu som si pridal hajtku, kopak, snare, nejakú basu a tak ďalej a spolu. Mám to zahrať spolu? Áno, určite. Tak, vieš, ja robím hudbu už asi 10 rokov, 12 rokov, uh-huh. Takže dá sa povedať, že áno, mám to 86 dní, ale mám nejaký základ, čo sa týka hudby, takže ten, čo si kúpi MPCčko teraz, tak za 86 dní by sa podľa mňa posunul tak ďaleko asi, jak ja. Nehovorím, aha, že som nejak extra super ďaleko, pretože som amatér, som na začiatku cesty. Je to drahé takéto nejaké zariadenie? No, hej. Uh-huh. Také, že by som si mohla kúpiť aj nejaké jazdené auto? Myslíš, tak drahé? No, 1200 eur. Aha, takto presne, no, takto hej. Je to pekná suma, ale dá sa z toho pravdepodobne aj nahrať CDčko, ako pozerám. Áno, ale toto CDčko som nerobil na MPCčku ešte. Ale toto je štvrté tvoje CDčko. Áno, štvrté. A bude aj nejaké CDčko, ktoré je robené na MPCčku? Bude, ale náš keď sa na ňu naučím. Ja som zatiaľ amatér.
Ja sa učím na tom VTčku a keď budem profesionál, tak vtedy spravím CDčko. Keď budem spokojný sám so sebou, zatiaľ nie som spokojný vôbec sám so sebou. Sú nejakí profesionálni hudobníci, ktorí tvoria hudbu práve takýmto spôsobom? No, strašne veľa hudobníkov tvorí na MPCčku, ale strašne málo hrá live na MPCčku. V Európe ich je na jednej ruke spočítam, tých, čo hrajú live. A ja som sa rozhodol, že proste preto nechcem byť DJ, lebo ja som svoje veci hral, inštrumenty, beaty som hral live a to je nuda. Minútu a pol počuje divák iba hudbu, potom pustím ďalšiu hudbu a som stál. A som si povedal, že nemôžem stať, musím niečo robiť a teraz celý čas vlastne dačo robím a hrám. Čiže vlastne preto som... To je pre takých nepokojných ľudí, ktorí sa... Dal som hip-hopovej DJingu. Hej, no presne, ja mám mrle v tomto. Áno. A som hyperaktívny. takže tak, hej. A z tých známych mien by sme vedeli vypichnúť niekoho, kto tvorí... Môj asi obľúbený taký producent je 20 Seal, to je francúzsky producent. On tvorí na MPCčku, on je aj DJ, aj všetko, aj rapper. On je taký multitalentovaný frajer. A... Hej, no. A on je taký môj, ako povedať, vzor, alebo čo také, že proste on hraje svoju inštrumentálnu hudbu a má pred sebou, ja neviem, 10-15 tisíc ľudí hraje na MPCčku napríklad. A tu zahrám na MPCčku, dačo, pozerá na mňa 5 ľudí, že No teraz už nie. Keď som zahral ako DJ, tak na mňa pozerali ľudia. Ale teraz, keď hrám, tak ľudia prídu a hovorí, wow, tu čo je, tu jak. Ale ľudia zaujíma MPC nie, ja. Otázka času. Ale to je v pohode, to nevadí. Ja som v pohode. S novým koláčom, každý by to chcel trošku ochutnať, ale potom zistí, že nevie to piecť. To je absolútne normálne. Ty sa momentálne živíš čím? Momentálne sa živím tým, že som dal výpoveď a momentálne som naspäť, som doma u rodičov a som sa vrátil naspäť do školy, dokončiť si školu, takže momentálne ma živia moji rodičia a sem tam niečo spravím, čo sa týka hudby, predám nejakú hudbu alebo chodím hrať ako DJ, ale málo, nechcem hrať DJ, nie som DJ, vôbec nie som DJ a teraz málo tvorím hudbu a strašne veľa ľudí je na mňa nahnevaných, lebo teraz som proste vyradil všetko zo života a sa venujem len tomu tu. My sme ťa totiž to zastihli v takej zlomovej životnej situácii, možno aj toto veľa spôsobilo, aj. Ale to je dobré, lebo keď sa dejú zmeny, alebo keď sa niečo deje, tak to znamená vždycky nejaký posun, tak. Posun vpred, takže budeme držať ti prsty, aby ten posun vyšiel, aby to všetko dobre dopadlo. Ďakujem. A že ťa budeme teda počuť. Najbližšie, kde si teda spomínal? Najbližšie, dneska som hral v Parazov, galérii na Hlavnej 21, myslím, že? Ale nie som si istý. Najbližšie ma môžu vidieť v stredu, každú stredu v klube od 6. do 9. Klub na Štúrovej ulici a potom každý piatok v Parazol na Hlavnej 21, 22, neviem teraz presne. A naši diváci majú to šťastie, že nemusia nikam chodiť, pretože ty nám kúsok z toho umenia, ktorému sa venuješ, ktoré študuješ, teda ukážeš a ja sa teda veľmi teším, že to pôjde čoraz lepšie a lepšie. Lebo s tvojim zanietením, naozaj 84 dní v kuse, tak to je pekný. 6. 86, pardon, dní v kuse, je to dobrý. Mal som jeden deň pauzu. Dobrý náklad. To je 85, no. Jeden deň som mal pauzu, mal prsty boli. Čo si ten deň robil? Asi som oddychoval, presne. Už presne. A mozule nemáš? Nemám práve, ale už to je, už si zvykli moje prsty, vieš, ale predtým ma strašne bohli prsty z začiatku. No. A môžem si teda skúsiť aj ja niečo? Jasné, kľudne, v pohode, nie je problém. Skôr ešte tako, ako sa do toho pustí profesionál. Tu nemám basy, hej? Musíš pomalšie. Dobre. Ja si dávam, že modru si dávam väčšinou, neviem, či vidno farby. Vidno farby. Modru si dávam melódiu, červené si dávam basy, alebo kopak ešte. Aha. A zelené? Paličky, alebo dačo také, hej? Okay. Žlty je smer a zelené sú hajtky. Okay. Dobre. To je všade také isté? Nie. Je na dvoch miestach. Na dvoch miestach je rovnaké basy. No to bude ťažké. To je v pohode, to nie je ťažké. No. No dobre. Aspoň vidíte, že to nie je tak ľahko. Skús, prosím ťa teraz, ak môžeš ty. Ja som veľmi rada, že som si to mohla vyskúšať. A je... Prstoklad je asi dosť dôležitý, vedieť, kde čo je. Asi hej. Ale každý má iný. No počkaj, ale ja ešte tak neviem. Thank you.
Môžem sa ma aj pýtať, môžem rozprávať. Tak toto bol Adam Hrušovský, producent hudby na MPC, ktorý si musí pravidelne strihať nechty, aby to nepoškodil, ako práve teraz pozerám. A ktorý už čoskoro teda bude mať svoje vlastné koncerty a nejakým spôsobom ozrejmí nám toto v kluboch a tam, kde sa budeme nachádzať. Jo, takže ti veľmi pekne ďakujem. Zatiaľ sa ešte len učím, takže... Ide ti to veľmi dobre. Ja ti ďakujem, že som tu. Ďakujeme krásne aj my. Ďakujeme.